Ahojte, hneď na začiatok by som vás chcela všetkých srdečne pozdraviť. Moje meno umelecké je Soel. Som jednoduchá žena, ktorá sa rozhodla napísať knihu o zložitom a ťažkom živote. O živote na hrane, o živote v závislosti. K tomuto ma viedlo to, že ja sama som v živote bola závislá a do konca svojho života budem so závislosťou bojovať. Keďže som takýto život viedla, postretávala som mnoho ľudí, ktorí sa stali súčasťou môjho života a stali sa aj súčasťou knihy, ktorú píšem. Píšem knihu o závislosti, nie len o závislosti ako takej, o tom, ako sa človek ku nej dostane, čo na nej všetko prežije, čo človeku dá, čo mu vezme. Ale súčasťou mojich príbehov je aj to, aký mali hlavní hrdinovia mojej knihy život od útleho detstva, ako životy nás ovplyvňuje to úplne útle detstvo od narodenia, to v akom prostredí vyrastáme, aký majú postoj naši rodičia pri výchove, ako nás ovplyvňujú priatelia, ako nás ovplyvňujú spolužiaci v škole a aj ďalšia spoločnosť. O tom, že častokrát nepatrné a nečakané okamihy v živote dokážu človeku spôsobiť taký zlom, že sa ocitne na dne a dokáže bojovať každý deň o svoj holý život. Je to problematika, ktorá ma ťaží celý život, nakoľko sama so sebou s ňou ešte nie som vysporiadaná a pokým budem žiť, navždy s ňou budem bojovať. A teda by som chcela poukázať na to svojimi príbehmi, ako aj svojim príbehom, ktorý sa v knihe odohráva ako prvý, keďže moja kniha sa skladá z 5 rôznych príbehov rôznych ľudí. Sú to skutočné rozprávania ľudí, ktorí zažili vrchol aj pád, ktorí prepadli závislosti a skončili s ňou a znovu sa k nej vrátili. Chcem poukázať na tento neskutočný kolobeh, na toto veľké utrpenie, na to, že človek sa nenávidí za to, že s tým jedného dňa začal a je si vedomý toho, že celý život bude bojovať a možno nikdy nevyhrá sám nad sebou. Táto kniha je písaná z môjho pohľadu ako prevencia proti drogám, v ktorej by som chcela poukázať na to, že drogy nie sú zábava, drogy sú smrť, smrť duše, smrť tela, smrť všetkého. Drogy možno niečo dali, ale strašne veľa vzali a chcela by som, aby ľudia po prečítaní mojich príbehov, ktoré budú uvedené v knihe, pochopili a ponaučili sa z mojej chyby, z chyby mojich hlavných hrdinov, že je lepšie drogy nespoznať, ako potom neskôr voči ním bojovať. Tým by som chcela osloviť nielen ľudí, ktorí s drogami nikdy ešte nezačali, ale aj rodičov, priateľov a známych, ktorí proste majú rešpekt voči tejto problematike, aby videli prostredníctvom príbehov, ako sa k drogám dá ľahko dostať, aké sú prejavy, keď človek začne užívať drogy, aké sú prejavy samotnej závislosti, ale samozrejme aj to, čo človeka častokrát k tomu vedie. Budem veľmi vďačná, ak moja kniha svojim obsahom v ľuďoch zanechá jeden veľký výkričník a budú takí múdri, že sa ponaučia z pádov tých druhých, pretože ich vlastné pády by ich mohli stáť veľmi veľa, alebo aj všetko. Na záver by som chcela už len dodať asi len to, že ak niekoho téma, o ktorej píšem knihu, kniha, ktorá bude niesť názov Naše putá, ak niekoho zaujala a chcel by mi pomôcť pri jej vydaní, budem veľmi vďačná, ak sa mi niekto ozve na môj e-mail a pomôže mi pri vydaní a zrealizovaní môjho sna. Nie kvôli mne, ale kvôli ľuďom, ktorí ešte nezačili svoj osobný pád.
Prajem vám všetkým pekný deň a čistú hlavu.